Ja vítam vás na dnešnej tlačovej besede, ktorej témou bude priemyselný park Záborské. Naše pozvanie prijali minister zahraničných vecí pán Michal Dzurinda a minister hospodárstva pán Jan Miškov a poslanec Národnej rady Slovenskej republiky a kandidát na primátora mesta Prešov Matej. Ako prvému by som dala slovo pánovi ministrovi Dzurindovi, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Zrejme vás neprekvapím, keď na úvod poviem, že aj v týchto nových časoch po parlamentných voľbách významnú časť našej energie venujeme vytváraniu pracovných príležitostí. Už nesieme zodpovednosť viac ako 100 dní a môžem vás informovať, že nezostalo iba pri slovách, ale že prijímame aj konkrétne kroky, aby tento náš sen, ale aj konkrétny plán pritiahnuť do Prešova, do Prešovského kraja silného investora, silných investorov, mohol byť zakrátko realitou. Sám som počas svojich ciest, najmä v Spojených štátoch a vo Washingtone, navštívil centrály dvoch veľmi významných celosvetových korporácií, a to s jedným úmyslom ťahať na Slovensko nové investície. Prešov potrebuje takú vlajkovú loď, ako je pre Košice nepochybne investícia, povedzme US Steel. A preto neustaneme, kým takúto investíciu do Prešova nedotiahneme. Pripravujeme spolu s kolegom ministrom hospodárstva, pánom Miškovom, tzv. road show po Spojených štátoch. Pripravujeme v Nemecku inovatívne alebo inovačné fórum. Pripravujeme aj v ďalších krajinách, ktoré disponujú kapitálom a dobrými projektami, pripravujeme podobné podujatia. Chcem povedať veľmi jasne, to, čo som povedal aj v centrálach veľkých korporácií v Washingtone, ale aj na prednáške v Harvardskom klube, kde bolo viacero významných investorov, že ponúkame okrem istej tradície strojárenskej výroby na východe, okrem kvalitnej pracovnej sily, aj konkrétne finančné stimuly, ale už iba na východ Slovenska a na juh republiky, tam, kde je vysoká nezamestnanosť. No a na záver to poviem celkom polopate. Tlačíme všetkých na východ našej republiky a predovšetkým do Prešovského kraja. Čo sa týka tých štruktúrálnych zmien v tej novele, tak spomeniem iba pár. Takou najzásadnejšou zmenou bude zníženie minimálnej výšky investície, čo by malo priblížiť investičné stimuly aj slovenským podnikom a zároveň zvýšiť konkurencieschopnosť Slovenska voči okolitým krajinám, kde je tá minimálna výška investícií na nižšej úrovni ako u nás, pretože častokrát toto bol problém, prečo povedzme tí menší investori na Slovensku neprichádzali, pretože nesplňali minimálnu požadovanú výšku investície a išli radšej do okolitých krajín. Ja si myslím, že tu nie je iba o veľkých investorov, ale tu ide aj o stredných investorov, ktorí sú takisto zaujímaví a práve tí malí a strední podnikatelia tvoria takú tú podnikateľskú stabilitu. Ďalej, chceli sme predĺžiť daňové prázdniny z 5 na 10 rokov. Toto je celkom zaujímavý stimul pre investorov v tom, že častokrát investori počas prvých 3 rokov, možno 4 rokov majú veľmi vysoké odpisy. To znamená, že sú v strate a nemajú možnosť počas 5 rokov využívať tieto daňové prázdniny. To znamená, že daňové prázdniny na 5 rokov nie sú tak zaujímavý stimul. Preto máme v pláne predĺžiť tie daňové prázdniny. A takisto chceme pripravovať podmienky aj na prípadnú hospodárskú krízu, kde má častokrát množstvo investorov problémy s plnením tých podmienok v tej požadovanej miere a momentálne nám zákon jednoducho prikazuje tomu investorovi, keď nevytvorí ten počet požadovaných miest, ten stimul vziať. Veľmi výraznou zmenou bude stransparentnenie celého procesu a nastavenie kritérií tak, aby sme zaviedli vyššiu mieru objektivity a menšiu mieru subjektivity pri prideľovaní týchto investičných stimulov. Ďakujem pekne za slovo, ja veľmi vetami
Som veľmi úprimne rád, že znova po 4 rokoch nastáva obdobie, že Prešov je záujmom vlády Slovenskej republiky a že ministri prídu a že si svoj čas za tom všetkom zaneprázdnení, ktorí majú. My sme sa jednej stretli aj priamo na mieste na priemyselnom parku IPZ Záborskej, kde na vlastné oči sa boli presvedčiť, že park je hotový, pripravený, ale je tam problém s dofinancovaním a spolu s pánom ministrom hospodárstva predovšetkým vlastne hľadáme, respektíve možno bližšie vám povie pán minister, už je riešenie, ako túto patovú situáciu pre mesto Prešov zvládnuť. A nadviažem poslednou vetou na slova pána ministra hospodárstva, že Prešov, určite Prešovčania si pamätáme začnú slávu ľahkého priemyslu, robot, Bukov, Zeta, Křížik. Máme tu dostatok kvalifikovanej pracovnej síly pre tento ľahký priemysel s vyššou pridanou hodnotou a budem sa aj ja snažiť robiť všetko, čo je v mojich silách, aby som pomohol vláde Slovenskej republiky, ministrovi zahraničných vecí, ministrovi hospodárstva, aby reálny investor do Prešova prišiel v najkračšom termíne. Takže. Je to v stave, že tam prebieha trestné stíhanie. Samozrejme, pokiaľ prebieha trestné stíhanie, je problém s vyplatením peňazí. Napriek tomu sme sadli k tomu ako pracovná komisia a vytvorili sme riešenie, ktoré z nášho pohľadu pomôže odstrániť tento pretrvávajúci problém a dovolím si teda povedať, že vieme, ako vyriešiť tento problém tak, aby sme sa pohli ďalej. Zo strany mesta by mala byť vypovedaná zmluva, mala byť vrátená platba, ktorá bola... Čas platby, čo 22 miliónov, nepamätám si to komplexne. A ministerstvo hospodárstva využije schému regionálnej pomoci, ktorý poskytne mestu 15% z hodnoty investície, ktorá sa bude realizovať v tomto priemyselnom parku. Zjednodušene povedané, peniaze, z ktorých to malo byť financované, už nie sú, pretože tam bežalo to trestné stíhanie a jednoducho uplynula doba a trestné stíhanie stále beží, čiže v podstate je to, ako by som povedal, priebežný problém, ktorý tam je, tak sme hľadali iné riešenie, ktoré by zabezpečilo vyriešenie tejto situácie. Možno pretransformovať aj jeho jazyka by ste mali na výber. Kto chce Prešov dobre, tak nepôjde s bubnom na zajace, kým ruka nie je v rukách. A kto chce Prešov zle, kto chce iba ohúrovať a myslí na svoje osobné zisky, tak robí takéto nezmysly, čo je krajine nezodpovedné voči občanom tejto metropoli, ale aj regiónu. O názvoch v firmách sa hovorí, keď sa ruka dostane do rukáva. A my sa s kolegom Miškovom o tom zo všetkých síl usilujeme.